Tak bol to polčas, v ktorom sme boli svedkami ambivalentných výkonov. Chvala Bohu, ku koncu polčasu zvíťazila futbalová konvergencia. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Poďme sa spolu zahrať na Keby bolo keby. Keby ste žili v Kendiciach, na štadióne by vás vítala táto milá pani. Pekne vás vítam na futbalovom štadióne Slovan Kendice. Keby ste dieťa, ste finančne za vodou. A deti? Deti zadarmo. Tak mám zadarmo, poď. Keby ste chceli ísť na futbal, najprv treba ísť do kostola. Čo by sa stalo, keby ste nešli do kostola? Ta nič by sa nestalo, kostol by nespadnul, ale farár by nám dal pohľad, neboj sa. Po chvoste, že nechodzíme do kostela. Keby ste fanúšikom Kendic, mohli by ste ísť po týchto schodoch rovno do zóny. A tam je, aká zóna je tam? VIP. Je VIP. Ideme do VIP zóny. Sú dlhé schody do VIP a štreka veľká. A vo VIP zóne je to už klasika. No, výborne, výborne. Teraz to začne byť skutočne zaujímavé. Totižto, keby ste hrávali za Kendice, tak vlastne hrávate za Slovan. Povedz mi, že čo je jediný Slovan na Slovensku? Kendice. A mali by ste parádneho spoluhráča, bomba. Doktora. Môžem sa spýtať, ako máš atestáciu? Áno, z rehabilitácie. Som primárom rehabilitačnej nemocnice. Existuje rehabilitačná nemocnica? Zjavne hej, keď tam robí primára, nie? Takže v Kendiciach majú doktora. A čo majú v Čirči? A vaše povolání? Čirčané, jaké je vaše povolání? Som holič, študent. A stavbár. Murárčina. Holič, stavbár, študent, murár. Keby ste teda hrali za Čirč, bolo by vám v šatni veselo ešte pred zápasom. Ale na ihrisku to proti Kendiciam nebudete mať ľahké, a teda ani lacné. No určite, že hej, nedáme nič zadarmo. Trápiť vás to ale nebude. Dneska teda aj ty sľubuješ, že superom nedáte vôbec nič zadarmo? Ne. Ale potom nejaké to pivko pálené bude zadarmo? To však keď dajú, tak si dám. A keby náhodou nedali, spomeniete si na tú svoju veselú šatňu. Tak, vážení, toľko z rubriky Keby bolo keby. Poďme sa teraz zahrať na futbal a mimochodom, keby ste hrali, tak hráte v tomto. Čo myslíte? Odpálime úvod nejakým gólom roka? Radi by sme, ale teraz to nebude. Pokus bol aj na druhej strane. Gól roka však z tohto takisto určite nebude. U nás sa predsa hovorí do tretice všetko dobré. Škoda len, že to neplatilo aj v tomto zápase. Aj by sme sa zmierili s tým, že gól roka neuvidíme, ale keď už je ten posledný zápas tohto roku, radi by sme vám dali dačo pekné na rozlúčku. Našťastie, Bomberman z Kendíc naše modlitby vyslyšal a dal nám všetkým predčasný vianočný darček. Ťažko opísať túto nádheru, ale skúsime to. Tak nič, proste toto by sme pokojne mohli pozerať na miesto popolušky. Vyzerá to tak, že Čirčania chcú oplácať rovnakou mincou. Nevyšlo, ale pokus to bol celkom slušný. Z tej strednej vzdialenosti to nechce padnúť, preto hostia prišli trošku bližšie k bráne a tam zvoní tyč. Za svoju snahu by si určite zaslúžili ten gólik, ale viete, ako to je. Niekto povie smola v zakončení. Zakončenie však väčšinou nie je o šťastí, ale o umení. Ani tu hostia nemali smolu, proste nemali zakončovateľa. Futbalík v prvom polčase hladkal po duši, akcia striedala akciu, k tomu sme videli adepta na gól roka a skoro aj druhý gól. Za nás úplná špička a výborná reklama pred druhým polčasom. Skúste zanalyzovať tento zápas ako Laco Borbeli. Tak bol to polčas,
ktorom sme boli svedkami ambivalentných výkonov. Chvala Bohu, ku koncu polčasu zvíťazila futbalová konvergencia. Podľa pragmatickej filozofie jediným kritériom pravdy alebo nepravdy je úspech. Láca Borbelio z Bratislavy máme. Teraz chcem Rudolfa zo Žiliny, ako by zhodnotil prvý polčas. Futbal je tu pre ľudí. Nie, ľudia sú tu pre futbal. To bola kvalitná zmes futbalovej filozofie od pána Borbeliho a pána Rudolfa v jednej osobe. Všetko to teraz preložíme do reči futbalistov. Dajme si 1-2 kolmo, 1-2 kolmo, 1-2 kolmo. Medzi divákmi mal početné zastúpenie aj hosťujúci tým. Domáci fanklub mal úplne všetko. Vy máte šál. Aj šál má. No, aj čaj máte. Čaj a aj rum. A nie len to, aj pána starostu mali za sebou. A vy čo robíte v šatni, keď vás hľadám na ihrisku? Ja som bol na vecku a teraz som sa zastavil pri našich hráčov. Som ich podporil v druhom polčase, aby vyrovnali. Aké motivačné slova ste povedali, aby to... Našim, áno. No ako klasicky, po rusnácky, čirš do toho, rusnáci ideme do toho, hej. No ale už sme poriadne natešení na ten druhý polčas. Čaká vás to najlepšie, čo inoligový futbal môže ponúknuť. Ideme na to. Si. Začneme samostatným nájazdom, ktorý ale nebol až taký samostatný. Obranca hostí uviedol strelca do diskomfortu, nevideli sme teda žiadny plafáčik, ale prostú strelu vedľa. Čirč nechce v ničom zaostávať a preto sa znova pokúsil zaradiť do kandidátky gólu roka. A veru, že nás trošku mrzí, že im to ani teraz nevyšlo, lebo strela to bola úctyhodná. Každopádne by im dobre padol hociaký gól. Nemusí byť ani načančaný, stačí barzaký Kaťa Falš. Ale vyzerá to tak, že len pokračujú v streleckej mizérii. Aby toho nebolo málo, keď nevedia dať oni gól, tak pre istotu pomôžu ku gólu domácim. Nešťastný teč znamenal, že Kendice majú už dvojgólový náskok a pri streleckej impotencii Čirča to s nimi nevyzerá nijak bájne. Hostia však nehážu flintu do žita, preto sa rýchlikom presuňme pred bránu Kendíc. Času je totiž stále dosť, kontaktný gól by hosťom dodal nádej. Namiesto toho sa ale rozhodli spraviť z domáceho brankára hrdinu dňa, pretože po týchto zákrokoch sa určite vyskytne na titulkách kendického obežníku. Môžeme definitívne prehlásiť, že Čirč proste nemal svoj deň. Na naše šťastie futbal pokračoval vo svojej brilantnosti a pôvabe. Už sa fanúšikovia chceli tešiť z tretieho gólu, keď nám brankár hostí dokázal, že vie čarovať. Bránku domácich hájil už spomínaný hrdina miestnych novín a svoju pozíciu utvrdil napevno. Zápas to bol azda dokonalý. Žilo to na ihrisku a žilo to aj na tribúne. Kde sa do toho? Nebojte sa nikoho! My to dáme! Potom sa ale objavila menšia chybička krásy. Po nešťastnom zákroku pri zábradlí sa stalo niečo, čo by sa asi v žiadnom športe stávať nemalo. Ale stáva sa. Našťastie usporiadatelia spravili medzi divákmi poriadok a hráčov si zas ukočíroval pán rozhodca. Mimochodom, klobúčik dole pred pánom rozhodcom. Zápas vládol bravúrne, keby náhodou potreboval, vedel, že sme na pomoci. Až taký veľký telkáž nemáme. Tento futbal si zaslúži krajší záver ako takú mastenicu. Preto vám ponúkame krásnu čerešničku na krásnej torte v podobe tejto akcie. Ani nás nemrzí, že to neskončilo gólom. Aj tak to celé hladilo oči. Kendice Čirč 2-0. Posledný zápas jesene, 3 body doma, oslavy sú už nachystané. Nemalo to chybu, tak sme ju hľadali niekde inde. Som priložil vodováhu, tak tento a tento má o 1 mikrolitrík menej. Je aspoň taká dobrá ako futbal? No, futbal bol vynikajúci. Palenka? Palenka... tiež dobrá. V šatni Čirča okrem silnej pary nebolo vidieť veľa smútku. Tréner to bral s nadhľadom. Chlapcom sa musím poďakovať za dnešný výkon. Povedz si také verejné ďakujem. Ďakujem chlapci, že sme dneska nevyhrali. V šatni Kendíc už nič nebráni v bujarých oslavách. Myslím si, že bude ešte lepšie tam vo VIP rume, keď si dám nejaké to pol deci. Ale je nedeľa. Je nedeľa, takže všetko akože s mierou. Aká miera? Tu na nikto nemá mieru, takže... O! Bez jedna miera. Po zápase nám kvalitne vyhľadlo, pozývame vás teda na niečo fajné, národné. Dojeme na národné menu.
Budete musieť možno. No neviem, uvidíme. Čo by ste považovali tak, že tak akože vhodné do takého národného menu Slovenskej republiky na východze? Borovička. No vybavené, dobre.